Dámy a pánové, diváci Československé televize a posluchači slovenského rádia Národní hlas, vítám vás u druhého povídání. Tentokrát to nebude duel, ale budeme tři. Malinko jsme pozměnili způsob, kterým si budeme dneska povídat. My chceme blíže seznámit diváky s tím, jak se v Rusku žije, jak se do Ruska dostat, jak tam cestovat. Prostě takové věci, které běžného diváka zajímají asi nejvíce. Hlavním moderátorem dnes bude Dušan Stejš. Dušan, ahoj. Pozdravujem všetkých. Tímto předávám slovo. No, ešte Mirka by si mohol uvítať. To už je na tobě. No, dobre. Tak ešte je tu tretí, je to Mirko Viliáš, pracuje ako vedec v Rusku. V prvej relácii, čo sme natáčali, tak to bolo väčšinou také vo všeobecnosti. Tam sme neprinesli skoro žiadne informácie, čo sa týka života v Rusku alebo pohľadu na politiku. A dnes pôjdeme také podrobnejšie, čo ľudí najviac zaujímalo. Tak prvá otázka, to by bola na Frantu. Ako si sa dostal do Ruska? Ako je možné sa dostať do Ruska oficiálne? Asi nejpřednější, co musím říct, že není zakázáno cestovat do Ruska a není zakázáno se přestěhovat do Ruska. Asi mnozí lidé myslí, že když je to jakoby nepřátelská země, tak to nejde. Co se poslední dobou zakázalo, byly hromadné turistické zájezdy, které v Česku a na Slovensku jestli dělala jedna nebo dvě firmy, ale dostat se můžete buď autem, autobusem nebo letadlem, ať už jako turisté, a nebo na pozvání, nebo dokonce i na pracovní víza. Pokaždé musíte mít nějaké vízum, aby vás pustili do Ruska, protože přes hranici, protože s Ruskem byl zrušen bezvízový styk. Já jsem se sem dostal letadlem, diváci Československé televize to vědí a já všem doporučuji létat přes Turecko, protože je to nejjednodušší, nejrychlejší způsob a mimo jiné si můžete sebou vzít i v peněžence eura, která by vám třeba na lotyšské hranici, kdybyste jeli autobusem, zabavili. Eura by zabavili na lotyšské hranici? Tam zabavují eura. A jak to říkají, že prý je to příkaz Evropské unie. To som nevedel. Dobre, teraz, keď už si prišiel do Ruska, čo si začal vybavovať, alebo čo bolo potrebné vybaviť a aké doklady bolo potrebné, aby si tam vybavil si buď trvalé bydlisko, alebo občanstvo, alebo začneme len trvalým bydliskom na začátek. Ano, já jsem do Ruska přiletěl na pozvání mé tou dobou budoucí, dnes současné manželky. Toto pozvání, když vám někdo pošle, může to být až na 3 měsíce. A já, když jsem přiletěl, tak jsem měl týden na to, aby jsem se zaregistroval na imigračním úřadě a nahlásil tam, kde budu bydlet. Oni mi dali takový papír, doklad o bydlišti, říká se tomu registrace, a to bylo asi první. No. Jinak jsem měl 3 měsíce na to, abych tady fungoval jako turista a prakticky si dělal, co chtěl. Dobre, takže teraz už tam máš trvalý pobyt, alebo... Já jsem měl nejdřív půl roku vízum. Během prvních 3 měsíců jsem si musel požádat o dočasný pobyt. To se rusky řekne razрешение на временное проживание, RVP. Já budu používat zkratky, protože nebudu říkat celé názvy. A po dalším roce jsem požádal o vyd na žitelstvo, to je povolení k trvalému pobytu, a to teď mám.
A vždycky člověk musí mít nějaký zákonný důvod. Mám pocit, že jich je asi 7 nebo 8. Ten poslední zákonný důvod přibyl loni v srpnu, kdy prezident Putin vydal výnos, zdůrazňuji výnos, ne dekret, lidi si to často pletou, výnos, ve kterém povoluje vydávat povolení k dočasnému pobytu lidem ze západu. Některým zemím nejsou mezi nimi Slovensko a Maďarsko, protože ruská vláda, která posléze vydala seznam těch zemí, ze kterých by se sem lidi mohli jednodušším způsobem přestěhovat, Slovensko a Maďarsko vyřadila, protože se domnívala, že tam už je vše tak v pořádku a že tam nehrozí, že by lidem třeba se odebírali děti z toho důvodu, že mají křesťanskou výchovu, tak kromě těch 2 zemí je to vlastně celý takzvaný kolektivní západ. Já jsem tady z toho zákonného důvodu, že jsem se oženil. Jako tady neexistuje, že prostě přijedeš a řekneš, tak a já bych tady chtěl žít. To se ti vysmějou a řeknou, můžete se zase vrátit do Česka zpátky. Aha. Dobre, takže by som chápal, teda Slovensko a Maďarsko sú vyňatí z toho, aby sa jednoduchšie vybavoval pobyt? To se myslím jmenuje humanitární vízum z důvodů křesťanských hodnot nebo z důvodů hodnot, které sdílí Rusko, ruské tradice a ruské náboženství. Dobre. Teraz, čo sa týka ekonomickej stránky, jak to tam funguje? Napríklad cenovo, potraviny, energie, aké sú tam výšky, keď to tak vieš porovnať napríklad v Európe alebo v Česku priamo? Ceny potravin jsou podobné, než kvůli stejné, občas trošku levnější. Hlavní je to, že průměrný plat je tady momentálně něco mezi 78-79 tisíci rubly měsíčně. V přepočtu na koruny nebo eura se může zdát, že je to málo, ale protože jsou tady nízké životní náklady, co se týče bydlení, tak bych řekl, že celkově není rozdíl v tom, jak tady člověk se může ekonomicky pohybovat, žít oproti Česku nebo Slovensku. Dobre, a čo sa týka napríklad investovania v Rusku, pokiaľ si tam ako cudzinec zatiaľ, alebo už aj keď máš trvalý pobyt, tak sú tam nejaké možnosti, alebo je to nejaké obmedzenia sú tam? Turista a posléze i člověk, který získá povolení k pobytu, tak může mít účet v bance, nebo spíš musí mít, aby tady mohl normálně fungovat. Musí tady hlavně mít telefonní číslo, protože to je něco jako osobní identifikátor. Investovat se dá, můžeš si nakupovat na burze přes internet zlato nebo jiné nerostné suroviny, můžeš ropu. Turistům není povoleno tady investovat do akcí a obligací. A můžeš si samozřejmě nakupovat i nemovitosti a půdu a dokonce i lesy, ale i ze zákona je omezení toho, co si můžeš koupit. Například si nemůžeš koupit půdu, která by nějakým způsobem třeba sousedila s nějakou vojenskou nebo bezpečnostní zónou nebo důležitou ekonomickou zónou. A velmi důležitá věc, i když ono se to úplně vždy nedodržuje, protože je to složité, jak si dokázat, pokud si tady cizinec koupí nemovitost, byt, dům, může ho vlastnit, ale oficiálně v něm bydlet nemůže, pokud nemá povolení pobytu. No lebo minule som tam hľadal nejaké možnosti a tam bolo napísané, že takisto si nemôžeš kúpiť dom v pohraničnej oblasti. A, to sú tie obmedzenia pro cizince. Áno, ale takisto som tam čítal, že sú tam nejaké obmedzenia, čo sa týka poľnohospodárskej pôdy.
akože nemôžeš to dostať do vlastníctva, môžeš to dostať akože do dlhodobého nájmu, ale nie do vlastníctva. Keď sa týka poľnohospodárskej pôdy, nie pôdy na výstavbu. Přiznám, že jsem tohle nestudoval, ale půdu na výstavbu rodinného domu si samozřejmě koupit můžeš. Pokud No áno, někde poblíž není právě, ať už je to hranice nebo nějaký důležitý průmyslový podnik, kde by se třeba vyráběly zbraně a tak dále. áno, áno. To som čítal, len to ma tam zaujalo, to obmedzenie na poľnohospodárskú pôdu, že dá sa do dlhodobého prenajmu aj na 50 aj na 100 rokov, ale až po splnení určitých podmienok, až potom môžeš byť vlastníkom, ale pokiaľ si cudzinec, aj keď si tam na základe trvalého pobytu, takže sú tam nejaké obmedzenia. Dobre, to sme prebrali. A čo sa týka poľnohospodárstva, alebo obchodovania v poľnohospodárstve, alebo biznis s poľnohospodárstvom, je tam veľký dopyt po produkcii z poľnohospodárstva, alebo skôr sú takí, že veľké tržnice, veľké obchody uprednostňujú. To i to. Tady jsou samozřejmě normálně fungující obchodní sítě, i malé obchody a jsou tady i tržnice. A ty tržnice ve městech vypadají tak, že podle počasí to může být venku, ale dost často by to bývá v takových jakoby halách a může si tam nakoupit ovoce, zeleninu i třeba domácí potravinářské výrobky úplně jaké chceš. Ta nabídka je veliká a asi je důležité říct, že i díky sankcím se ruské zemědělství zvedá natolik, že soběstačnost výroby je vyšší než určitě v zemích bývalého Československa. No to som sledoval hneď, keď boli tie prvé nezmyselné sankcie zavedené. Vtedy odstavili prvo Poliakov s jablkami a tak. Vtedy v tej dobe Poliaci úplne pod cenou tu núkali všade jablka a už keď nevedeli, kde to zrobili jablkové šťavy a tak to predávali. A to ma vlastne tak potešilo, že všetko zlé je na niečo dobre. A toto si myslím, že teraz, keby sme vzali z ruskej strany, tak potravinová sebestačnosť je tam určite na vyššej úrovni, jak na Slovensku. Na Slovensko napríklad dováža 60% potravín. Jasné, že to bolo úmyselné takto stanovené, lebo cez potraviny vieš ovládať aj ľudí a to sú väčšinou, alebo všetko sú to potraviny, ktoré si tu vieme vypestovať sami. Však Československo bolo kedysi, sa dá povedať, poľnohospodárskou veľmocou. My tu máme dobrú pôdu, ľudia, ktorí rozumeli pôde, ľudia, ktorí vedeli robiť na pôde, všetko sme si vedeli vypestovať sami. Teraz je to 60% dovoz a je to vlastne bravčové, mliečne výrobky. A teraz vlastne neviem, či si postrehol Únia, čo chce teda riešiť tú zmluvu Mercosur. To bude úplne likvidačné pre Slovensko, určite aj pre Českú republiku. Pretože oni tu prídu s tým, že lacné produkty, ale chcú tu urobiť akože nejaké mechanizmy na kontrolu, ale to nebude nikdy nikto kontrolovať, alebo možno každý z tých kamión sa prekontroluje, ale určite nebudú stať pri každom kamióne, nebudú brať vzorky. To je jedna vec, že to bude úplne lacné. Teraz vzhľadom k tomu, že na Slovensku sú príliš veľké kontroly, čo sa týka výrobky, pokiaľ je tu nejaká výrobňa, nejaký Slovák má nejakú výrobňu, tak budú tak prísne kontrolovať a sankciovať za všetko. A vlastne tí, ktorí tu budú dovážať, ich nikto neodkontroluje. To je jedna vec. Druhá vec je, vzhľadom tomu, že teraz tu stúpajú energie, tak tu konkurencieschopnosť je, by som povedal, úplne na nule. A teraz po tom, čo urobil banderovec Zelenský, tak to bude úplne stratené, lebo neviem, kedy plánujú obnoviť tie dodávky ropy, ale Zelenský sa vyjadril, že aj Únia teda ho podporuje v tom, aby ľudia vedeli, že to nie je len tak, že Zelenský si niečo zmyslel, ale to bolo po dohode s Úniou. Ako aj Únia mu dala, že proste, jak uzná závodné, vtedy ropu pustia. Takže pokiaľ aj tu pôjde cena nafty, reč o poľnohospodárstve, to je nevyhnutné, lebo traktory, kombajny, všetko máš na naftu,
tak vlastne tu budú tak vysoké ceny, že jedine možno, že tak domáci ľudia, že to budú kupovať, ale pokiaľ budú vysoké a väčšina ľudí, kedy má málo peňazí, tak radšej si pôjde kúpiť to lacné, aj keď to bude chemické jedlo. Lebo ja vždy hovorím, potraviny neexistujú, lebo to sú skôr otraviny, nie potraviny, čo sa tu dováža, to je normálne, to každú chvíľu počuje, že pozor na tento výrobok vzťahujeme, a pozor na tento výrobok vzťahujeme. Už to je zázrak, keď oni hovoria o tej kontrole, keď je potravinový Mercosur. Oni chcú to odkontrolovať. Jak to odkontrolujú, keď na Slovensko napríklad, a určite aj do Čiech, vozia potraviny a až v obchode, a to náhodou námatkovou kontrolou zistia, že ten výrobok nevyhovuje. Hej, takže teraz si vezmi, koľko ľudí si to nakúpí, koľko ľudí to doma zje, až kým oni prídu s tým, že ten výrobok nevyhovuje. Tak potom dajú výzvu na sťahovanie a takto. Takže veľa bude, alebo každý biznis záleží na vstupe, aký máš vstupy. Keď budeš mať príliš vysoké vstupy, samozrejme, že to musíš premietnúť do ceny, aby si zarobil niečo. A no, bude to tu ešte každopádne zaujímavé. Ale k tomu by sme sa ešte potom vrátili. Toto by bolo, hádam, všetko. Teraz by som mal nejaké otázky na Mirka. Já, jestli bych měl... Ne, já jsem ještě jenom chtěl, já se omlouvám, chtěl dodat k tomu, co říkáš, k těm zemědělským produktům, tak určitě zajímavá věc jsou ceny v českých médiích. Já nevím, jak je tomu na Slovensku, tak se občas objeví taková šokující zpráva, že třeba před 2 lety, že vajíčka vyrostly v Moskvě až na cenu 250 rublů za 10 vajec, nebo brambory před půl rokem byly asi za 120 rublů. Je to vždycky ve všech novinách na titulní straně. No jo, ale to jsou sezónní výkyvy, anebo se může stát, že dočasně v nějakém kraji tady je nedostatek nějaké té produkce. A když se za 2 měsíce ta cena sníží zase na původní, jako třeba brambory teď stojí kolem 30 až 40 rublů, 40 rublů za kilogram, tak už potom o tom nenapíšou, že to za měsíc nebo za 2 nějakým způsobem zase kleslo na tu normální hodnotu. Takže takové ty šoky, které se vysílají, ty informační šoky do bývalého Československa o tom, že představte si, je tam taková bída, že si lidi nemůžou koupit vajíčka, si nemůžou koupit brambory. Říkám, je to v sezóně a buď po opatření vlády, nebo může se stát, že se zvýší dočasně třeba export z Turecka, z Číny, tak se ta cena upraví na původní hodnotu a o tom, že už je tam zase cena normální, přijatelná pro spotřebitele, už se nikde nenapíše. Vždycky jsou to jenom výkřiky a lidi si právě v Československu pak myslí, že tady je taková bída, že jsou tady drahý vajíčka, drahý brambory. Takže je to, ty informace jsou do našich zemí dávány selektivně, když vždycky nějaký extrém dočasně vyskočí a pak už se o něm dál nemluví, že se cena zase vrátila na normální hodnotu. No a vidíš, a presne to je to, že tie isté veci, tie cenové výkyvy sa dejú všade v Európe. Pred Vianocami všetko ide hore, lebo každý chce zarobiť, po Vianocách jasne, že sú akcie, ale na to už nikto nepoukazuje, ale každý povie, že v Rusku je to tak alebo tak. Ale to sú také rusofóbne názory, ktoré ešte podporujú západné médiá, ktoré vlastne, že to potrebujú u nás denník SME, denník N a tieto. Ale vravím, tieto ceny sú aj u nás a tu už vlastne ešte počas Matovičovej vlády tu neskutočne ceny narastli. Teraz opozícia útočí na Fica, že aký je tu drahota, ale minulé sa robilo taký prieskum, také tabulky, tak vlastne za Fica sa tak nezdražovalo, alebo nešli ceny tak hore, jak za Matoviča. V telke vtedy za Matoviča sa hovorilo, že 30-40% išlo hore, ale v reálnej obchode, keď si videl, tak vlastne tie ceny nabehli 100%. Takže nikdy nesedelo tu za Matoviča, že 30-40%, lebo keď niečo stojí euro, dneska ja zajtra idem si to kúpim za 2 eurá, tak nestúpilo to 40%. Aj keby sme už len tú základnú násobilku vrátali. Takže
takže len to som chcel povedať, že vlastne to isté je aj tu u nás, že ceny stúpajú, klesajú, keď sú akcie a tak, ale lepšie je poukázať na Rusko, ako to, čo je doma. A ešte jedna vec, čo sa týka dovozu potravín alebo sebestačnosti, je viac domácich potravín alebo většinou dovoz? Většina potravin jsou tady vlastní a dováží se takové potraviny, jako třeba, já nevím, ananas, který si tady asi nevypěstujeme, ale co se týče základních potravin, tak jsou samozřejmě všechno ruské. No, a vidíš, a to je presne to, že vy tam máte všetko domáce, ale tu máme, vravím, len na Slovensku máme vyše 60% už. Tento rok určite to už bude zase vyššie. Dovoz a potraviny, ktoré si vieme sami vychovať, vypestovať. Lebo, jak hovorím, aj tu ja som na juhu Slovenska a tu je úrodná pôda, je tu všetko, len z druhej strany zase treba aj priznať to, že či sa ľudia budú hnevať alebo nie, ľudia dosť pohodlneli. Na juhu to bolo vlastne taká zeleninárska oblasť. To boli výkupy zeleniny a tak, kedy ľudia celkom dobre zarábali. Teraz z tých záhrad, ktoré boli, tak máš, no, nech to nepreženiem, 80% majú robené anglické trávničky. Ale ja si myslím, že nie je ďaleko tá doba, kedy zase si tie záhrady pohrajú a sa budú snažiť sami si vypestovať, lebo to zase nie je až taká ťažká práca, aspoň pre tú domácu zeleninu a pre vlastnú spotrebu. Takže je to ľahšie viesť. Ľudia sa pozrú letáky, v Tesku to stojí toľko, ľudí toľko, tak idem si to kúpim tam, ale to keď kúpiš či z Teska, či z Lidla, či rajčiny, alebo paprika, to vôbec nemá chuť. Keby som ti zakryl oči, aby som ti dal papriku a nakryl na drobnú, tak by si nevedel, čo ješ. Keď si to doma vypestuješ, má to svoju vôňu, svoju chuť, lepšie ti to vydrží, ale no, je tam z jednej strany aj tá pohodlnosť ľudí. No ale ja verím tomu, že sa to zmení. Takže zase aj, keď tak vezmeme z tejto stránky, tak Rusko je na tom lepšie, lebo vedia odkiaľ, kde to bolo vypestované, akým štýlom to vypestované. Čo sa týka chémie v poľnohospodárstve, používa sa to tam vo veľkom, alebo len... Musím říct, že tohle jsem si nevšiml na etiketách hodnoty, jestli je to práškované nebo není, určitě nejsou. Takže to není moje oblast. Já musím jenom pro diváky Československé televize říci, že Dušan Strýš se celoživotně věnuje zemědělství, proto se specifikuje na tyto otázky. Jediné, co mohu, jaksi můj osobní poznatek je, že pokud si člověk chce koupit opravdu kvalitní potraviny, ať už jsou to sýry, salámy, klobásy, tak si kupuje běloruské, protože ty jsou vyráběné většinou ještě podle starých sovětských norem a nejsou tak šizený jako ty sovětské výrobky, který taky mají některé ty problémy, o kterých ty hovoříš ze Slovenska. Běloruské potraviny jsou kvalitnější. No, čo sa týka toho poľnohospodárstva, vieš, ja to hlavne preto sa tým zaoberám, lebo z môjho pohľadu potravinová sebestačnosť by mala patriť do kategórie národnej bezpečnosti. Určite. No, tým, že tu máme veľký dovoz, vieš, my sme tu na Slovensku sústredení hlavne na montážne dielne pre cudzie spoločnosti. Preto je ekonomika taká je, lebo každý povie, áno, ale tu ľudia robia. No to je v poriadku, že robia, lenže tie zahraničné spoločnosti za tých ľudí odvádzajú len daň z príjmu. Ale daň zo zisku odvádzajú každá v domovskej krajine. Takže tu ti vytvoria HDP, ale to je umelé HDP, ale peniaze tam nie sú, lebo peniaze sa zdaňujú v ich domovských krajinách. No a práve za to, keď ľudia poukazujú, že no dobré, ale keby ľudia robili, no keby sa znova rozbehlo poľnohospodárstvo, lebo tu je strašne veľa po celom Slovensku objektov, kde boli ešte kedysi poľnohospodárske družstvá. Dneska, keby si tam prišiel, tak ti ostanú len oči preplač, lebo je to v rozpadajúcom stave, strechy sú zalomené. Po 89., keď sa tu doslova likvidovalo poľnohospodárstvo, tak po 89. a potom prestupom do Európskej únie, tam sa museli likvidovať niektoré veci.
tak vtedy sa tie družstva predávali o 110 000 slovenských korún. Dnes, keby to bolo v prepočte nejakých 3 000 eur. Od tej doby veľa ľudí to len nakúpilo, lebo niektorí mali veľké oči, jak na tom zarobia, a niektorí aj robili tam, ale problém je v tom, že investície do týchto budov z 95% boli nulové. A za tie roky od 89. je to na tých budovách vidieť. Ja som povedal, že dneska, keby si chcel kúpiť takú starú maštal od toho istého, ktorý to kúpil 50 za 100 000, tak oni ti to núkajú po 50-60 tisíc eur. Ale za celé to obdobie do toho nedali ani cent. Vo veľa prípadoch je tam také, že ani pozemky nie sú vystriadané, a ešte ti povie, vieš, nemôžem ísť vlastnejšie, lebo prerobím. No, tak neviem, či prerobíte, on to kúpil za 110 000 slovenských korún, to je 3 000 eur, a teraz chce o to 50-60 tisíc, aj to v stave, kedy už je to pred rozpadom. Takže vlastne by si kúpil zburaninu. No tak preto týmto veciam sa venujem, lebo čo sa týka potravinovej sebestačnosti ako u nás doma, minulý rok to už bolo slabšie, lebo bolo veľa práce, ale my tu vlastne máme tak nastavené, že bravčové mäso som mal svoje, kačacinu svoju, husacinu a kurácie, brojlery. Kamarát zase má bíky, krávy, tak od neho sa bralo mlieko, síry, maslo a výrobky. Takže vlastne čo sa týka toho, v obchode sa kupovalo len také cukor, múka, olej. Aj olej sa používal len minimálne, lebo väčšinou na bravčovej masti sa všetko robilo. Takže my tu tak akože ešte ako tak máme, ale horšie sú na to panelákovi, ktorí sú odkazaní len na obchody. Takže to len toľko k tejto veci. Ešte teraz by som mal Mirkovi nejaké veci, nejaké otázky. Mirko, počujeme sa? Áno, zdravím všetkých. Čau, čau. Povieš nám aj ty o sebe, že akým spôsobom si išiel do Ruska, alebo z akých dôvodov. Ja som to raz dával v Banskej Bystrici, teraz čo si bol, čo bolo to vystúpenie, tak dosť veľa ľudí si to pozrelo. To video, tam si začiatku tiež hovoril o sebe, ale tak by sme to mohli zopakovať, lebo teraz to bude oveľa viac ľudí. Ja mám napríklad na sieťach okolo 1 400 000 ako videní dosah, takže aby si mohol tak podrobnejšie povedať, že čo ťa viedlo k tomu, aby si odišiel do Ruska a čo tam robíš a takto trocha o sebe, aby si nám povedal. Ďakujem za slovo. Ja pracujem v Rusku v Spojenom ústave jadrových výskumov v Dubne, čo je medzinárodná medzivládna organizácia od mája 2024. Dali mi pozíciu vedúci vedecký pracovník. Ja mám 50 rokov a už vyše 25 rokov robím vo vede a výskume. To je vlastne od 98., keď som po skončení magisterského štúdia fyzikálnej chémie v Bratislave na Komenskej univerzite nastúpil na doktorandské štúdium v chemickej fyzike. No a medzi tým som bol na viacerých stážach v zahraničí a posledná moja pozícia bola na Univerzite Mateja Bela, docentské miesto. No, čo sa stalo? Ja som mal s Ruskom a so Spojeným ústavom jadrových výskumov vedeckú spoluprácu na diaľku. No a mal som vlastný grantové prostriedky Vega a požiadal som služobnú cestu na jeseň 2023. No to mi zamietli. No a potom som sa ďalej pýtal, hovoril som aj verejne o tom, že neprerušujme spoluprácu s Ruskom a tam som mal vystúpenie v alternatíve. No a keďže docentské miesto je len na 5 rokov a v roku 2023 mi končilo 5-ročné, pán dekan vypísal výberové konanie v apríli 2023 na predĺženie docentského miesta, presne šité na mňa. No ale keďže som viedol verejnú debatu o obnovení spolupráce s Ruskou federáciou, vyšiel článok SME a za tým článkom SME akoby bosk k smrti pán Ľuboš Blaha zo Smeru vydal podporný status, že ma tam prepierajú v tom článku v SME. Tak potom pán rektor hneď dal ďalší týždeň zo svojej pozície zrušil vypísané výberové konanie. No a tým pádom moje docentské miesto zaniklo a ja som si musel hľadať nové miesto. Najskôr som 8 mesiacov od septembra 23 do konca apríla 24 učil na gymnáziu v Banskej Bystrici. Som bol učiteľom chémie.
No a potom som od mája nastúpil. Takže nastúpil do Dubny. Takže môžem o sebe povedať, že som vyhodený zo Slovenska a nové miesto pracovné som si našiel tu v Spojenom ústave jadrových výskumov, kde ma prijali. A ja som členom malej slovenskej skupiny. Je nás tu menej ako 10 Slovákov, ktorí sú zamestnaní v týchto rôznych laboratóriách. Ja napríklad pracujem v laboratóriu teoretickej fyziky, nazvanej podľa Bogoľubova. A v tomto laboratóriu sme 4 Slováci, všetci sme na jednej chodbe, veľmi dlhej chodbe. Potom vo vedľajšom laboratóriu informačných technológií sú 2, potom v laboratóriu neutrónovej fyziky je 1 a tak ďalej. Takže ja sa venujem čistej vede, ktorej môžem hovoriť, čiže nie je to nič utajené, čo sa tu robí. Ústav je medzinárodná medzivládna organizácia a je pravda, že po februáre 2022 z viacerých členských štátov z Európy odišli vedci, potom čo tieto členské štáty zrušili svoje členstvo, napríklad Česká republika, Poľsko. Slovenská republika len pozastavila svoje členstvo, takže máme pozastavené, aj vďaka tomu teda existujeme ako slovenská skupina. A v tom 22. najskôr počty vedeckých pracovníkov poklesli vďaka odchodu, no veľmi rýchlo sa doplnili, lebo prázdne pozície zaujali vedci z krajín priateľských Rusku, nazvime to z nezápadných krajín. Čiže aj tá publikačná činnosť sa potom pozdvihla a ústav teda beží na plné obrátky, je tu niekoľko tisíc zamestnancov. Ja sa stretávam s kolegami z Južnej Afriky, Vietnamu, Srbska, Bulharska. Napríklad na ruštine, na ruskom jazyku sme v skupine pokročili spolu s kolegyňami z Bulharska a zo Srbska, lebo slovanský pôvod je veľká výhoda pre pochopenia, pre štúdium ruského jazyka. Včera sme napríklad, ja a kolega, aj jeho pani manželka boli v Moskve, prišiel pán Harabin, a tam sme sa stretli s ďalšími Slovákmi, hlavne študenti. Čiže v Rusku je hrubý odhad okolo 30 slovenských študentov, Moskva, Sankt Petersburg a ďalšie. No a ešte k Štefanovi Harabinovi. Táto informácia prebehla hlavne v Alternatíve. Mainstream ten sa tváril, že o ničom nevie, lebo to je niečo nepripustné, ísť do Ruska. Takže hlavne Alternatíva o tom informovala, že Harabin tam bol, aj nejaké vyznamenanie tam dostal a takto. Takže hlavne Alternatíva, ale mainstream o tom bol ticho, lebo o tom sa nesmie hovoriť. No, môžeš pokračovať, len to som chcel dodať. Áno, máme fotografie v skupine telegramovej a ja sa chystám to spracovať na blog môj, aby to bolo dostupné. Ešte k Dubnu založili vďaka Spojenému ústavu jadrových výskumov 1956, čiže tento rok oslavujeme 70. výročie založenia a vtedy Sovietsky zväz to založil s cieľom rozvíjať vedu s priateľskými národmi ako protiváhu voči západnej vede. Zo Spojeného ústavu vyšli nové prvky, posledný objavený 118 nazvaný podľa pána Jurija Oganesiana, Oganeson, teda v periodickej tabuľke. A podľa Dubny je Dubnium, potom ešte objavili Moskovium, to je podľa Moskvy, a ešte Flerovium, to je podľa fyzika Flerova. Toto mesto je zaujímavé tým, že je tu plno vedeckých symbolov, a ulice sú pomenované podľa tých vedcov, sú tu sochy týchto vedcov. Periodická tabuľka prvkov, ktorá je na mestskom bazéne, jedna, druhá je na stanica Dubna. Na chodníku, na nábreží, tu kúsok odtiaľto od môjho hotela alebo od nášho hotela, sú prvky napísané na chodníku. A mnoho týchto symbolov je tu v Dubne. A potom je tu univerzita v Dubne a špeciálna ekonomická zóna na druhom brehu.
Čiže Dubna sa nachádza na oboch stranách veľkej rieky Volga. No a pláže sú tu riečné. V lete mám veľa fotiek na svojom telegramovom kanáli, ešte aj na zostávajúcom facebookovom konte. No a vidím aj to napredovanie, ako to tu ide. Urobili tu chodník pri tom nábreží, potiahli ho ďalej. Takže vidím to postupné vylepšovanie tohoto mesta. Ten ústav, keď som sem prišiel, to mi vyrazilo dých, aké je to tu obrovské a tie počty, tie konferencie, čo tu bežia non-stop, rôzne tieto vedecké aktivity. Potom, keď prichádzajú kolegovia zo zahraničia, napríklad zo Slovenska a z Čiech, tak to zamaskujú. Toto je už téma obchádzania sankcií. Nie porušovanie, ale obchádzanie. No tak zamaskujú, že sú tu na dovolenke, keď prídu pre to svoje domovské pracovisko, pre svoju domovskú univerzitu, alebo neplatené voľno, alebo tak nejako podobne. Potom boríme sa so sankciami. Napríklad, tiež musíme zabojovať spoločnosť, ktorá nám mala obnoviť licenciu kúpeného softvéru v Holandsku, tak odpísali, že holandská vláda intervenovala, že nemôžu nič predať a že nemôžu ani s nami komunikovať. No tak sme nutení prejsť na otvorený softvér. No a týchto príkladov je viacej od kolegov experimentalistov, ktorí síce začali na západných technológiách, ale teraz sú dotlačení prejsť na tie technológie z nezápadných krajín. Ale to sa dá zvládnuť. No a takto žijeme a takto bojujeme na poli vedy. No, čo je zaujímavé, že celá Európska únia tu stále hovorí o nejakej demokracii, slobode slova, slobode všetkého. A teraz, keď počúvame, tak vlastne zakazuje úplne všetky veci, čo len sa dá, nejaké spojenie na Rusko. Ale zaujala ma jedna vec. Si povedal, že Slovenská republika nezrušila, len pozastavila to členstvo. V ktorom roku to bolo? To bolo v marci 2022. Ja som sa vtedy hádal na Facebooku, bol to pán Ľudovít Paulis, vtedajší štátny tajomník. A išlo to, agenda Spojeného ústavu jadrových výskumov je pod ministerstvom školstva, takže vtedajší minister školstva dal na vládu návrh na pozastavenie aktivít. A kvôli tomuto vládnemu uzneseniu a mi potom Univerzita Mateja Bela nepovolila služobnú cestu do Dubny. A keď som sa pýtal cez infozákon, až vtedy vyšlo, že vlastne sú všetky služobné cesty do Ruska zakázané. Lebo som uvažoval tak, keď je Dubna zakázaná, takže by som išiel najskôr do Sankt Petersburgu, s ktorým mám tiež spoluprácu. A odtiaľ by som išiel do Moskvy a potom do Dubny. No, ale z Ruska len do Dubny bol zakázané. Najskôr mi dali zamietnutie a ukázali mi to vládne uznesenie. A ja som teda chcel vedieť celú pravdu, tak vtedy som už musel použiť, ja to nazvem hrubšiu silu a dať žiadosť o infozákon. No a ja o tom podrobne píšem na mojom blogu, všetky tie aktivity, ktoré boli pred mojím vyhodením z Univerzity Mateja Bela. Ja môžem o sebe povedať, že som rusofil vyrobený na akademickej pôde Mateja Bela, alebo tú rusofóbiu, čo tam bola, to bolo tak už úplne neracionálne. Napríklad pani prodekánka pre vedu a výskum, ktorá má nickname Angie, tá ma odhovárala od spolupráce s ruskými kolegami so zdôvodnením, že mám dosť karentovaných publikácií. No a na dverách jej kancelárie bola ukrajinská vlajočka a vtedy pred Fakultou prírodných vied a humanitných vied Univerzity Mateja Bela viala ukrajinská zástava. No, čo sa týka tej podpore Ukrajiny, tu je problém asi väčšine tých vysokých škôl, niekde aj na stredných školách. Tam, bohužiaľ, tam väčšinou pracujú tí z opozície, alebo takí liberálnejší a progresívci.
Je to vidno všade, napríklad aj začali vymýšľať, a teraz neviem, či to bolo pred koncom vlády Matoviča, chceli na vysokých školách zaviesť tretí záchod, že chlapec, dievča a neviem čo, neidentifikovateľný objekt, tak ešte pre nich chceli, len potom už začali ľudia okolo toho zvyšovať hlas, tak nejako to utichlo. Neviem, či sa to na niektorej vysokej škole podarilo, alebo nie. Ale tam ma zarazilo to, že vlastne ja nemám osobne vysokú školu, ale tam ma zarazilo to, že vysokoškolský vzdelaný človek ide tvrdiť niečo iné, že je muž, žena a ešte ďalšie pohlavie. Každý normálny človek vie, že je muž a žena. Hej, a vysokoškolský vzdelaný človek, keď je presvedčený, že to takto není, že tam sú ešte iné pohlavia, prvo tam bolo 79 pohlaví, potom bolo už neviem koľko, to už ľudia majú v tom chaos. Čo sa týka priateľských vzťahov, na Slovensku sa dá povedať, že dobrých 80% ľudí, keby teraz sa dalo referendum, či sa máme pripojiť na západ alebo k Rusku, tak 80% ľudí určite povie k Rusku. Jediný, čo tu vyvolala takú nenávisť voči Rusku, tak sú médiá, aj tie patria západu. A určité mimovládky, ktoré sú vlastne platené za to, aby tu šírili také rusofobné názory, Rusko je zlé, čo je z Ruska je zlé, ani kyslík není dobrý, takže to je ich úloha, ale poslednou dobou vidno, ja to vidím aj na sociálnych sieťach, keď niečo napíšem, tak vidím, jak to ľudia lajkujú, áno, súhlasia s tým. Takže keby ozaj tomu prišlo skutočné referendum a že ku komu sa máme pripojiť, určite 80% povie k Rusku. Rusko je nám jednak blízke kultúrou, jazykom, tam necítiš také tie rozdiely. Západ, proste on stojí na úplne iných základoch, tam je úplne iná kultúra a miešať nejaké kultúry a násilím dokopy, to nikdy dobre nedopadne, ani v histórii, v minulosti to dobre nedopadlo a to nedopadne aj teraz. A čím viacej tlačia, aspoň keby si to uvedomili, že čím viacej tlačia na ľudí, tým väčší odpor je v tých ľuďoch voči tomu, lebo je to násilom. Tí ľudia cítia, že oni s Západom nemajú nič spoločné, čo tam samotná Európska únia, vieš, chcela, že vytvoriť Európsku federáciu, zrušiť jednotlivé členské štáty, všetko to zmiešať dokopy a vytvoriť Európsku federáciu. To bol vtedy poplach, to ľudia sa stávali, že to v žiadnom prípade. To ani to by nemohlo fungovať, lebo Anglosasi alebo Slovania majú úplne iné zvyky, tradície, kultúru, takže dobrých 80% krajín sa nakláňa k Rusku, ale tí ľudia sú väčšinou bežní ľudia, čo len sem tam na sociálnych sieťach, ale napríklad tie mimovládky, Európska únia, oni majú mediálny priestor, takže to tak vyznieva, ako keby viac sme sa ťahli na západ, ale to nie je pravda. To je len o tom, že kto má akú možnosť prejavu alebo slobodu prejavu a akú možnosť sa dostať do akých médií. Preto vlastne som vytváral aj ten národný hlas, vysielač. Vítajte na vysielači Národný hlas. Vysielač bez cenzúry tvrdá. Pravda bez rukavičiek. Na vlnách Národného hlasu. Naživo bez cenzúry. Len tvrdá pravda. Lebo aj čo je u nás na Slovensku alternatíva, alebo aj v Českej republike, tak väčšinou alternatíva potrebuje si dostať tých politikov do relácie, aby to ľudia ako sledovali. Ja som povedal, ja to nepotrebujem, preto chcem dávať priestor aj ľuďom, ktorí sú ľudia, ktorí sú aktívni a ktorí určite viac dokázali ako hoci ktorý iný politik. Len proste nemajú tú možnosť, nemajú ten priestor na to hovoriť o sebe, čo urobili, ako urobili, prečo to urobili, čo dosiahli, takže ja chcem vlastne vyplniť tú dieru, aby ľudia vedeli o sebe povedať, tí aktívni ľudia. No ale vrajím, čo sa týka postoja k Rusku, určite 80% by bolo za to, za spojenie. Ešte jednu otázku by som chcel. Zo strany Ruska, jak sa pozerajú na Slovensko? Akože sme priateľskí, nepriateľskí, alebo vedia tam vôbec, že bežní ľudia inklinujú k Rusku? Ten postoj, čo sledujem v tlači aj u bežných ľudí, je pozitívny. Je to aj vďaka tomu, že
premiér Fico má mnohé vyhlásenia pozitívne voči Rusku. A to si pamätám príhodu z marca asi minulého roka, keď som bol u lekára, on sa pýtal, že odkiaľ som, Slovakia, Fico charoší. No, celkovo majú priaznivý postoj k Slovensku, k Maďarsku, no a vďaka tým tomu, čo si prečítajú bežní Rusi v médiách. No dobre, takže je im známe, že bežní ľudia sa ťahajú k Rusku, len politici a prozápadné médiá šíria tú nenávisť. Ako vedia o tom, áno? Áno. No, to je základ, aby zase nemiešali všetkých na Slovensku do jedného vreca. Ešte teraz k tejto veci. Neviem, jak teraz v Rusku to prebehlo, to, čo sa teraz tu deje, to zastavenie, a to už je teraz mimo témy, zastavenie ropy ukrajinskými banderovcami pre Slovensko a pre Maďarsko. Sú tam nejaké informácie o tom, alebo... Samozřejmě v ruských médiích tyto informace zazněly, protože v Rusku se obecně hodně prostoru dává tomu, co se děje na Ukrajině, i z hospodářského hlediska. Co tady všude člověk se může dočíst i v novinách a hovoří o tom v televizních diskuzích, tak maďarská strana i slovenská, musím říct, že více se hovoří o Maďarech, protože ti jsou o trošičku aktivnější, zvláště jejich ministr zahraničí pořád někde se ukazují jeho videa, kde hovoří. Ono se dá se říci, že v té Evropské unii, alespoň viděno z ruského hlediska, je na prvním místě země, která je nějak aktivnější, Maďarsko, a Slovensko vždycky je v závěsu. Slovensko se vleče, takže vždycky zazní zprávy, že Maďarsko a k ním se třeba připojilo Slovensko. Takže to tady zní hodně. Fico je samozřejmě velmi populární. Jestli dovolíš, já bych odpověděl taky na tu otázku, Dušane, kterou si dal před chviličkou Mirovi, jak se na nás tady dívají Rusové. Já musím říci, že je tady velký generační rozdíl. Ti mladí lidé jsou tady, já bych neřekl přímo úplně neznalí nebo arrogantní, ale je jim světová i evropská politika dost lhostejná. Takže mladý člověk, já když jsem před pár dny jedné mladé dámě, protože slyšela můj neruský přízvuk, se mě ptala, odkud jsem, já říkám Česká republika, tak nevěděla, pak jsem mi říkal, no je to střední Evropa, takže v tom je veliký rozdíl. Když se budete bavit s lidmi, kteří jsou o generaci starší, třeba našeho věku, Dušane, tak ti všichni řeknou, Československo, oni neříkají Česko, oni řeknou Československo. Já si pamatuju, jak jsme spolu hráli třeba v hokeji, zápasy na mistrovství světa, tak to jo. Ale, no a jinak samozřejmě tady čechofobie není. Tady, když jdeš do obchodu, tak nejen, že si koupíš české pivo, ale koupíš si tady výrobky třeba, které mají názvy české párky, české klobásky, pak jsou tady masné výrobky, které se jmenují Peklo. Čechofobie tady není. Tady to prostě neexistuje. Já jsem ještě, jestli dovolíš, Dušane, chtěl se zeptat tebe, protože ty jsi tady jako za diváky a já bych diváky chtěl tímto vyzvat, aby nám pod video psali dotazy, takže na které my jim potom odpovíme příště, protože z technických důvodů neděláme přímý přenos, je to ze záznamu. Chtěl jsem se tebe zeptat jako takového běžného občana, spotřebitele, diváka, který žije na Slovensku. Jak ty se díváš na Rusko, jaké máš názory, nebo co ty si myslíš o Rusku, nebo co si myslí tvoji
přátelé, sousedi, kteří v Rusku nikdy nebyli a hodnotí zdejší život jenom podle toho, co se o nás říká v médiích. Tak napríklad ja alebo moja veková kategória alebo mojich blízkych, lebo vždy v živote sa tvoj okruh ľudí alebo priateľov časom nejako upraví. Čo sa týka Ruska, ja som zažil, aj keď to boli, však ja som sa narodil v 69., takže viem ešte, aj keď to boli ako ešte vojska sovietskej armády, boli blízko aj v Virošave a takto. Ja nemôžem na to povedať nič zlé, lebo ja pochádzam z poľnohospodárskej rodiny. Poľnohospodárstvo, vieš, kedysi to bolo gazdovstvo, áno. Blízko boli kasárne v Virošave. Keď bola žatva, bolo sucho a teraz vyšla búrka. Tí vojaci prišli, nám pomáhali. Keď boli povodne, prišli pomáhať na povodne. Tam nemôže nikto nič zlé povedať. Tam už vlastne to zlo sa vytváralo až po 89. Určitá skupina ľudí, áno, oni nechali to, alebo to, ale tí ľudia, čo to ich tu zažili, nemôžu povedať nič zlé na Rusov. Oni, tá sovietská armáda, keď tu bola, tak vlastne oni všade chodili, pomáhali na brigády. Proste nikto z tých mojich ročníkov. Tí mladí, čo sú dneska, oni si už nechajú vymyť mozog, lebo oni to nezažili a to milujem, keď taký mladý, ktorý má teraz 25 rokov, sa ide s tebou hádať, jak to bolo kedysi za socializmu. Ja som za socializmu už aj robil, takže mám vlastné skúsenosti a 25 ročný sa ide s tebou hádať. To tak nebolo, to určite bolo iné. Ja sa vždy len zasmiem a vidím, že to už je propaganda od školy, lebo na tom systéme sa pracuje prostredníctvom mimovládok od školského veku. Tam chodia, robia aj rôzne prihovorí im a takto už ich usmerňujú, si ich pripravujú do budúcna ako svojich voličov. No ale čo sa týka mojej strany k Rusku, to je len pozitívne. Ja nemôžem nič povedať zle. Pozri, oni keď od nás potom museli odkázať po 90 rokov, oni keď odišli, to už veľa ľudí píše, aj po sociálnych sieťach všade. Nič nám nevzali. Odišli odtiaľto, ostali nám fabriky, ostali nám banky, všetko nám ostalo. Keď tu boli, tak sa snažili pomáhať vo všetkom. Potom prišiel ten milovaný demokratický západ a po pár rokoch Slovensko nemá nič. My nemáme jedinú svoju banku, fabriky nám rozkradli, hovorím rozkradli preto, lebo to nie, že kúpili, to bolo za smiešné ceny, ale jasne, že išli peniaze na dve strany, jedné išli oficiálne, jedné neoficiálne. Ešte, to už minule som ti hovoril, keď Sergej Kozlík, ešte za Mečiara, keď on bol ministrom zahraničných vecí, sa mi zdá, on vtedy v relácii povedal, že keď už boli vo vláde s Mečiarom, tak išiel do Anglicka a ich sa tam pýtal tých politikov, že aký majú postoj, on povedal, že akože v pohode, ale že najhoršie to bude na ministerstve zahraničných vecí Anglicka. A v relácii povedal, že keď tam prišiel, tak ten súčasný, čo bol vtedy minister zahraničných vecí, teraz si už nepamätám, mu povedal, ale musí sa stretnúť so skupinou Rothschildovcov. Oni trvajú na tom, že prvé, čo musíš predať, je Všeobecná úverová banka. On povedal, že teda nie, on povedal, no keď a ešte to, že UBčku banku a hlavne, že musíme dať do zákona schválenie predaja strategických podnikov. Že pokiaľ to neurobíme, takže tá skupina Rothschildovcov nám bude robiť zle. A to hovoril Sergej Kozlík, keď on to zažil tam na vlastnej koži a tu hovoril v jednej relácii. A vlastne to bol, a to chcem nadviazať na to, že to bol vlastne ten rozdiel, keď sovietské vojska, lebo vtedy akože neboli Rusi, ale že sovietské vojska, aj keď sa bežne hovorilo, že Rusi, keď odišli, všetko nám tu nechali, nič nezobrali, žiadny priemysel, dokonca tu, keď boli, alebo tak môžeme povedať, za socializmu, vďaka čomu sa tu budoval socializmus, stavali byty, fabriky, lebo sme mali stabilné ceny energií. Plyn, keď si vezmeš, neviem, či si pamätáš, koľko sa za socializmu platilo za energie, elektriku a plyn. Tam si mal celkovo okolo 70 korún mesačne boli platby, tak si prerátaj, ak to si mal elektriku a plyn, tak si to prerátaj teraz na eurá. Teraz, keby si to niektorému mladému povedal, tak to je, že to je hoax, to je konšpirácia, alebo takto. Takže
vďaka lacným zdrojom, ktoré sme mali práve že z tedajšieho Sovietskeho zväzu, tak v povojnovom období sme si postavili priemysel na nohy, vybudovali sa tu fabriky, družstva, lebo sme mali stále rovnaké ceny. Takže hovorím, čo sa týka mňa, alebo mojich známych, preto aj schytávam aj na Facebooku, že som rusofil a bež do Ruska, tak ja si vždy zasviem, dobre, tak ty sa vzdal ťahaj do Ameriky, na to vysnívaný západ, ja som tu doma, ja nemám prečo kam odchádzať, ale ja som už na to zvyknutý, ale väčšinou sú to falošné profily, dokonca už mi chodili aj také maily, že ma dajú na stránku Mirotvorec a takto, ale to tiež, ja už som na to zvyknutý, ja už mám takú imunitu vybudovanú, že mňa nejaký blbeček tam nemôže uraziť alebo nahnevať alebo vystrašiť. Takže vrajím, čo sa týka vzťahu k Rusku, ja mám pozitívny vzťah a kedykoľvek by trebalo aj pomôcť hociakému Rusovi, či by to bol, ani nezaváham, alebo nebudem premýšľať, či pomôžem, alebo nepomôžem. Nariadenia, ktoré sú z Európskej komisie, nech si riešia, čo chcú, ale toto mi nebude nikto zakazovať, s kým ja sa budem baviť, alebo s kým sa nebudem baviť. Ja rozdeľujem ľudí na dobrých a zlých. Nie na takých, čo mi niekto povie, s tým sa bav, s tým sa nebav, lebo on je Rus. To mňa také veci nezaujímajú. A ja verím, že teraz v najbližšej dobe sa už tieto veci začnú lámať, lebo tým, čo sa deje v tej geopolitike, tak samotná Európska únia, ja si myslím, že sa rozdelí na silnú časť a slabú časť. A ja som vždy povedal, že pre Slovensku by bolo lepšie, keby aj my sme sa pripojili k BRICSu. Predsa sú to naši nám blízki ľudia, vieme sa dohovoriť, máme rovnakú mentalitu, nejdeme štýlom, že dopredu ešte len sa dohaduje obchod a už premýšľam, jak ťa oklamem. To je presne štýl západu. Hej. Keď niekto povie, že západ nám chce dobre, no tak to je také naivné predstavy sú. Západ čo chce, či západ čo chce, tak najprv urobí dobre sám sebe. Tu nikomu nezáleží na to, jak bude na Slovensku, v Čechách alebo v Maďarsku. Každý proste chce na nás len zarobiť. Urobili z nás už montážne dielne, kde majú vlastnú pracovnú silu. Takže myslieť si, že oni to budú pozerať na naše dobro, to je také naivné, alebo buď to môže povedať len človek, ktorý nezažil nič, alebo sú to tí mladí, kde sa dá ešte akceptovať, aj keď je to chyba súčasného systému, lebo sa tým mladým nevenoval a dopadlo to tak, jak to dopadlo, ale určite je lepšia spolupráca by bola sa točiť na východ, takže našim, než na západ, čo my s nimi nemáme nič a z historického hľadiska, keď to vezmeš, tak Anglosasi u staročia idú proti Slovanom. To si môže veriť každý, veď sú staré knihy a tak, ak to sa len trochu zaujíma, tak k tomu príde aj tí historici, čo sú, ale takí, čo sú ešte normálni, ktorých ešte nikto neovplyvňuje, tak tí sami povedia, áno, Anglosasi odjak živa išli proti Slovanom a stále len pozerali, jak na nich zarobiť alebo jak ich poškodiť, ale na to, že by niekto z nich premýšľal pre dobro pre Slovanov, tak to jsou naivné představy. Ještě, jestli dovolíš, když jsi moderátor, já ti nechci nějak narušovat koncepci, ale aby jsme trošku rozproudili diskuzi, já bych nerad, aby jedna velmi zajímavá myšlenka zapadla. Chtěl bych, aby jsme se... Ona je to taková hypotetická věc, ale mě velmi zaujalo, jestli jsem se nepřeslechl, jestli jsem správně slyšel, ty jsi říkal, že by kdyby ta možnost byla, že by se 60 nebo 80%, teď nevím, kolik se říkal Slováků, že by bylo pro, aby se Slovensko připojilo k Ruské federaci. Slyšel jsem dobře. Říkal jsi něco takhle. Dobře, takže mě teď zajímá... Do BRICSu a k spolupráci s Ruskou. Dobře, já jsem měl dojem jako přímo k Rusku. Takže aby... No dobře, nemyslím tak, že by to byl jeden štát. Prostě Slovensko nech ostane Slovensko, Rusko, ale aby bola tá spolupráca, aby sa obnovila, aby boli tie dobré vzťahy. Tak som to myslel. To by muselo Slovensko vystoupit z Evropské unie. Já jsem teda nezaznamenal, že by někdo v BRICSu, protože BRICS je kolektivní organizace, to není jenom Rusko, tam Čína, Indie, tak že by říkali, že členem BRICSu nesmí být zároveň člen Evropské unie, ale jaksi z logiky věci mně vyplývá, že by se to asi bylo, protože vzájemně by se to mlátilo. Pokud Fico třeba
co jsem se díval na jeho poslední projev, já ho mám i na kanálu, dal jsem ho schválně v ruštině, aby tomu rozuměli ruští diváci, tak on říkal o tom, že Slovensko musí dodržovat nějaká nařízení Evropské unie. Třeba mluvil o tom, že do konce roku 2027 musí ukončit všechny země Evropské unie odebírání plynu a ropy z Ruska, takže si neumím představit, že by Slovensko bylo zároveň v Evropské unii a v BRICSu. Ten BRICS se rozvíjí a já mám tu samou otázku si dovolíš, na Mira. Miro, ty by si byl pro mnohem užší, vzájemnější spolupráci s Ruskem pro vystoupení z Evropské unie a vstup do BRICSu, kdyby to záleželo na tobě? No ja by som sa na to pozrel z hľadiska toho, čo je výhodné pre Slovensko. Keď začíname trpieť v Európskej únie vďaka týmto protiruským sankciám a keď sa životné podmienky občanov začnú byť neznesiteľné, tak potom je na mieste uvažovať o vystúpení v Európskej únii z únie a pripojení sa k spolku BRICS. Čiže ja to vidím ako logickú vec. Čiže ak by bolo na mne, tak ja by som hlasoval za pripojenie k tomuto spolku. Už aj z tej pozície mojej osobnej, lebo Rusko je teda bojkotované aj v tej akademickej oblasti. A som za to, aby vedci a akademická obec mohli mať voľnú spoluprácu, slobodnú spoluprácu aj s Ruskou federáciou, bez toho, aby to museli nejako obchádzať. No a čo je najdôležitejšie, ako laicky to sledujem, ako laický pozorovateľ, tie energie. Ak by teda malo nastať to, že ceny neskutočne stúpnú pre obyčajných ľudí a pre náš priemysel, pre poľnohospodárstvo, pre náš bežný život, tak vtedy ako strategické rozhodnutie by malo prísť, že musíme sa od tohoto spolku, ktorý nás takto dusí, odpíliť, odpojiť a hľadať si nových partnerov na východe. No veď celá tá agenda, to je agenda OSN, je to agenda 2030, tam sú, však ľudia si to môžu dohľadať, že to je verejne dostupné, tam je vlastne tá agenda toho Green Dealu a týchto vecí. A vlastne celá tá agenda likviduje ekonomiku celej Európskej únie. Čo sa týka Európskej únie, tá zatiaľ, čo vydáva veci, alebo tak to vedenie Európskej únie je tak buď neschopné, alebo to robí zámerne, že vlastne pomaličky likviduje ekonomiku každého členského štátu. Nemci, tí sú pred recesiou. Slovenská ekonomika je naviazaná na nemeckú ekonomiku, takže pokiaľ niekto povie, áno, tak to sa Nemcov týka, nás nie taký na veľkom mobilu, lebo to by sme si odskakali aj my, ale to je ekonomická stránka veci je jedna vec, ale je tu potom ďalšia vec. Teraz, jak som na začiatku povedal, tá z Bruselu, tá Kalas, čo je, tak už teraz verejne začína vyzývať, že slovenskí a maďarskí vojaci by mali ísť na Ukrajinu. Tu začína taký mierny nátlak, lebo Slovensko a Maďarsko sú vlastne tí neposlušní, ktorí nechcú počúvať príkazy z Bruselu, jak taký dobrý vycvičený pes. Tak zase povedal, že vlastne máme slovenské a maďarské vojaci by mali ísť na Ukrajinu. Takže Európska únia už tak tlačí, že už ľudia tomu majú plné zuby. A pokiaľ to pôjde takýmto tempom, tak ja si myslím, že to bude buď vravím rýchly rozpad, alebo vystúpime, lebo iba blázon by ostal v spolku, ktorý ho ťahá pod vodu, alebo sa to rozdelí na Európsku úniu tú silnú a slabú, len tým pádom už tá Európska únia nebude mať to opodstatnenie. Čo sa týka ešte ekonomiky, by som dal tie povolenky ETS 2, čo sú. Je to asi najväčší podvod na ľuďoch, lebo je to systém, ako zobrať ľuďom peniaze a preniesť ich do Nemecka. Neviem, či to už som aj minulé trocha spomínal, len tak v krátkosti. Neviem, či ľudia vedia, že tie ETS 2
nie sú vydané len ako papiere, sú to cenné papiere, s ktorými sa obchoduje na burze. Čo to má spoločné s burzou? Keď bude drahšia, tak zachránime svet, alebo tak. No a keď si pozrieš, kam tie peniaze pôjdu, tak pôjdu presne do Nemecka, lebo najviac ich povoleniek majú nakúpené nemecké dôchodkové fondy. Takže Nemci a z toho majú pripravené, že budú dotovať vlastné energie pre svojich ľudí. Takže jak oni nazývajú, že sme východná Európa, sa peniaze presunú k ním. To je jediný systém, ale že by to zachránilo prírodu, to už fakt je dosť naivné, a keď tomu ešte niekto verí, tak tam už asi je niečo povedať, ale zatiaľ Európska únia ekonomicky likviduje. Každý sa unia tými eurofondami. Ty dáš do Európskej únie čisté svoje peniaze, tak jak každý členský štát musí zaplatiť, ale naspäť z Európskej únie ti povedia, ale ti dajú peniaze, ale ti povedia, za tieto peniaze si môžeš kúpiť len toto a odtiaľ to. Nie to, čo ty chceš, oni ti dajú príkaz. Ďalej, Európska únia sa teraz veľmi zadlžuje a väčšina ľudí hovorí, to je ich problém. No to nie je pravda. Všetky peniaze, ktoré si požiča Európska únia, sa rozratávajú medzi členské štáty. Takže Európska únia bez vedomia alebo bez súhlasu ľudí v tých členských štátoch si požičava neskutočné peniaze, ktoré rozhľadakala, keď bolo predtým na vakcinácie, na očkovanie, na tie nezmysly. A teraz zase Maďari teraz zablokovali 90 miliard pre Ukrajinu, lebo Ukrajina hlásí, že pokiaľ nebudú mať peniaze, tak v apríli ako ekonomicky padnú. Bude bankrot. Ale nikto sa tých ľudí neopýtal, súhlasíte s tým, môžeme to poslať tam. Jednoducho tí ľudia v Európskej únii v Bruseli sa rozhodnú, oni si vezmú úver, tým zadržia všetky členské štáty, nie Brusel, lebo Brusel je kto? Brusel to nie je ani štát, to nemá ani vlastnú kultúru, nejaké tradície, len je to banda nejakých ľudí, ktorí rozhodujú za milióny ľudí. Ale svojvoľne, bez toho, aby sa opýtali, alebo nejaké referendum bolo, môžeme robiť to, alebo to. Takže si myslím, že vďaka tým, že sa likviduje ekonomika, lebo ETS 2, keď sa spustia, tak to sa bude týkať hlavne bežných ľudí. To ľudia si uvedomia až potom, jak to pocítia na peňaženke, lebo dovtedy to ľudí nezajíma. Až keď to im siahne na peňaženku, tak až vtedy sa začnú zaujímať a sa pýtať prečo, lenže niekedy už potom je neskoro. Takže jedna vec je ekonomická stránka a teraz už také odvážne vyjadrenia, že slovenské a maďarské vojaci by mali ísť na Ukrajinu. Prečo, z jakého dôvodu by tam mali ísť? Oni stále, áno, lebo Ukrajina chráni nás. No nás Ukrajina nechráni, je to vojna, ktorú vyvolal Západ na Ukrajine proti Rusku a bohužiaľ mi je ľúto každého mŕtvého človeka, ale ja si myslím, že už aj na Ukrajine teraz ľudia chápu, že to, čo sa tam deje, to není žiadny boj za slobodu, alebo tak, to je boj určitej skupiny ľudí, ktorí sú tu ktorí staročia financujú, ktorí vlastne alebo majú vlastné investície v zbrojárskom priemysle, v farmaceutickom priemysle a každá vojna je pre nich len zisk. Tam sa nerátajú počty ľudí mŕtvych, tak proste oni vidia len čísla, ktoré na tom získajú teda vojaci na Ukrajinu, tak si myslím, že toto už teraz Slovákov postaví do pozoru. A hlavne je zaujímavé, že prečo povedala, že Slováci a Maďari by mali ísť na vojnu, na Ukrajinu. Můžu se k tomu vyjádřit, Dušane, k tomuto tématu? Jsme teď měli asi dvouvteřinovou nějakou přestávku, protože bylo horší spojení, tak já doufám, že všechno je v pořádku. Paní Kalasová, která pochází z Pobaltí, já teď nevím, jestli je z Estonska nebo z Lotyšska, to není zase tak důležité, protože tyhle tři bývalé sovětské republiky všechny táhnou za jeden provaz a jsou rusofobnější ještě než západní strany. Je to velmi zajímavé z úst takzvané ministryně zahraničí Evropské unie, protože Evropská unie není vojenská organizace. Ona nemá právo doporučovat nebo dokonce nařizovat nějakým zemím, jako se jmenoval Slovensko a Maďarsko, aby poslali své vojáky na Ukrajinu. Je to nesmysl. O tom by se mohla vést debata v Severoatlantické alianci. Ona vůbec, ta paní Kalasová, říká občas takový nesmysly, že až zůstává rozum stát.
Evropská unie je politická organizace a hlavně hospodářská, tedy dřív byla hospodářská. Tam je důležité jedině to, že Evropská unie z toho hospodářského hlediska může podporovat a neustále to dělá, podporovat Ukrajinu tím, že jí dává peníze, že jí dává půjčky, ale Evropská unie nemůže vůbec rozhodovat ani debatovat o tom, jestli Slovensko nebo Maďarsko pošle vojáky na Ukrajinu, protože to není NATO. NATO prostě nejsou v Evropské unii pravomoci. Tady se dlouhodobě hovoří o tom, a o poslední zprávy z Británie, z Francie a z Německa hovoří, hlavně z Británie, že by Velká Británie opravdu chtěla sem poslat nějaká vojska. Britský ministr obrany už se vyjádřil v tom smyslu, že on, pokud bude ve funkci, tak se bude snažit, aby britští vojáci se ocitli na Ukrajině. Je to rozhodnutí jednotlivých států, která nejsou nějak konzultována v Severoatlantické alianci. Ten samý záměr má Francie. Merz, ten se vyloženě vidí ve svém nacistickém dědečkovi a chtěl by opět zaútočit na Rusko, ale jak už jsem řekl, paní Kallasová, takzvaná ministryně Evropské unie, nemá absolutně žádné pravomoci říkat Slovensku, jestli má nebo nemá někam poslat vojáky. To je prostě mimo mísu. Tak jenom k tomu takhle. Tu ťa trošku popravím. Európska únia vlastne vznikla, to bolo prvotne vznikla ako obchod s uhlím. Malo byť aj nejaké spoločenstvo na obchodovanie s uhlím a tak. Za tie roky si zabezpečila to, že zákony alebo nariadenia Európskej únie sú nadriadené zákonom členských štátov. Ale ne ve vojenské armádní oblasti. Ono se potom z toho stalo EHS, potom Evropské společenství, nakonec Evropská unie. Ale co se týče armád, ona by Evropská unie chtěla, nebo někteří evropští politici pořád mluví o vytvoření takzvané evropské armády, která by byla pod patronací EU, pod patronací Bruselu. Ale je to nesmysl, protože by to zasahovalo do pravomocí NATO a to už je trošku něco jiného, to je jiná organizace. No, keď sleduješ, tak napríklad Európska prokuratúra už je, oni idú pomaličky, oni sa nepomáhajú, oni majú čas, to je taká salamová metóda. Aj Európsku prokuratúru teraz vlastne chceli tú Európsku armádu spoločnú, čo by bolo jedno veliteľské centrum, ktoré by to riadilo, samozrejme nie na Slovensku, ani v Čechách by nebolo. A teraz neviem, či si postrehol, to bolo včera, bol predčerom, Angličania a Francúzi sa vyjadrili, že by chceli, aby Ukrajina mala jadrovú zbraň. A že budú pracovať na tom, aby v častiach to tam dodali a tam, aby sa vedela syntetizovať jadrová zbraň. Už se teď v Rusku bude hodně debatovat, protože to je vlastně překročení zase další červené čáry. I z toho důvodu vlastně začala speciální vojenská operace, protože 2 měsíce předtím Zelenský řekl, že Ukrajina obnoví výrobu jaderných zbraní, anebo že si nějaké nakoupí ze západu. A to byla, ono se to málo ví, ale to pravděpodobně byla poslední kapka, díky které přetekl Putinovo pohár trpělivosti. A že byl hodně dlouhý a hodně hluboký ten pohár. No dobre, lenže to bolo v roku 2014, oni už tedy to plánovali, lebo nič lepšie by neexistovalo, Ukrajina hneď aj hraničí s Ruskom, takže dolety tam bol asi, ja neviem, 10-30 sekúnd. No lenže teraz tie hlasy znova začínajú. To sa teraz vyjadrilo v Anglicku a Francúzsku, že chcú, aby Ukrajina mala jadrovú zbraň. Toto už je tak nebezpečná situácia, že no to už je proste nebezpečná situácia aj. A čo sa týka toho, že oni nemajú právo, ako čo sa týka vojenských, sleduj pozorne, čo sa tu už deje asi 2-3 roky. Európska únia celá už vystupuje jak nejaký vojenský pakt. Nie jak nejaké hospodárske spoločenstvo, ktoré na ničom pracuje, ale už sa vyjadrujú k tomu, treba tam poslať vojakov. Oni už vystupujú ako keby vojenský pakt. Veľkom sú zbierky, sa robia, posielajú sa na Ukrajinu. Treba bojovať ďalej, lebo Ukrajina nás chráni. Prečo nás chráni tá Ukrajina? Veď len samotné Slovensko na Ukrajinu poslalo už neskutočné množstvo peňazí. To, čo teraz chodia tu Ukrajinci, čo dostávajú peniaze, to o tom už ani nehovorím.
tie peniaze by mohli ísť tu pre Slovákov, pre ľudí. Ešte sa divím, že tu ľudia majú takú trpezlivosť, že sú tu dôchodcovia tak, či žijú fakt od dôchodku do dôchodku, že sú ešte ticho. Ale proste Ukrajina stala príliš veľa. Ešte pred tým 2014, však to už by sme išli ďaleko, tak aj vtedy, keď ešte nič nebolo, tak my sme necítili, nám sa Rusko nikdy nevyhražalo. Nemalo prečo. Pozri, Rusko má svoje zdroje, má ropu, má zlato, má diamanty, všetko, čo potrebuje, má kobalt. Čo by si napríklad vzalo z nejakej chudobnej Európy? Veď my tu nemáme nič. Aj to, čo sme tu mali, tak sme si to rozobrali, nič tu nefunguje. Takže čo by si tu vzalo? To oni keby chceli prísť, tak jedine tým, že by povedali, dobre, tak ideme vás postaviť na nohy, ale to by stalo ich zase peniaze. Ale čo by si tu od nás dali, to už nepovie. Lebo oni, že všetci tu, že áno, my sme vpredu, jak Rusi. No, to sú väčšinou takí tí, čo v živote neboli v Rusku, alebo ani nevedeli, ani ich to nezajímalo, ale proste sú za to platení, tak budú to kričať dopredu. Takže ani vtedy my sme nemali sa čoho bať, ale médiá sa postarajú o to, aby ľudí vytvorili dojem, že hrozí nám nejaké nebezpečenstvo. Ale aké nebezpečenstvo? No žiadne nám nehrozilo. A jediné nebezpečenstvo, čo teraz je pre nás, je Ukrajina, lebo jak som povedal, ten bývalý veliteľ sa včera tam vyjadril, že tým, že sme im zastavili dodávky elektriny, takže s nami sa treba baviť tak, akože so Slovenskom a s Maďarskom, že oni sú silná armáda, že sú silnejšia armáda, jak Maďarská a Slovenská dokopy, a že oni si môžu tu k nám prísť a sami si to zapnúť a vzať si pod kontrolu tieto elektrárne. To už je jaká drzosť. A ešte Európska únia sa ich zastáva, lebo to, že zastavili prívod ropy na Slovensku aj do Maďarska, tak teraz práve, že Peter Siarto dal vonku, že majú dôkaz o tom, že to bola dohoda medzi Ukrajinou a Európskou úniou. Takže Európska únia sa postavila vlastne proti Slovensku a proti Maďarsku. Tak aký má potom význam Európska únia, ktorá sa postaví na stranu štátu, ktorý ani nie je členom Európskej únie, aj keď majú tam nejaké prístupové konanie ako podpísané, ale to je stále len prístupové konanie, nie je člen. Takže s tým, jak si povedal, že nemajú na to právo, s tým by som veľmi nesúhlasil, lebo teraz, keď vidíš, Európska únia si robí už čo chce. A oni vedia vydierať jednotlivé členské štáty, nedáme ti dotácie, nedáme ti na tento rok. A si predstav, že je takú situáciu, poviem, náhodu teraz, čo chválim nášho premiéra Fica, čo urobil, že okamžite zastavil tú núdzovú ako pretok elektriny na Ukrajinu. Si všimni, ak teraz všetci na ňu útočia, ale všetci, komplet všetci. Ale z jednej strany som povedal, že to je dobré, lebo teraz sa tí ľudia ukázali, komu čo je bližšie, či Slovensko, alebo Ukrajina. Lebo rovno KDH a tí ostatní. Oni teraz, že čo je Fico zač, že to urobil. No dobre to urobil. To veľmi dobre urobil. Proste Ukrajina tu nebude s nami zametať. Kto z Ukrajiny, alebo prečo tá opozícia sa neozvala, keď nám zastavili ropu, že teraz, keby sme nemali ropu, si predstav, keď by nám padol priemysel, prečo vtedy sa opozícia tu neukazovala, že no toto není dobre, alebo prečo nešli rokovať na Ukrajinu, halo, ale pusti nám ropu, lebo toto nám padne priemysel. Ale keď Fico za Petín na to aj s Orbánom zastavili ten núdzový prívod elektriny, okamžite už druhý deň všetci na ňu útočia. Všetci. Že čo je to za človeka, že to ani je nečlovek a ja neviem čo. Takže vieš, o tom, čo Európska únia môže alebo nemôže, či môže hovoriť o armáde. Jasné, že tu ľudia by sa nedali zlákať, že by išli na Ukrajinu. Ono by to skončilo vo finále stejne, jak ty poznáš film Prerušená pieseň. Pamätáš si na to, však sme rovnako mladí. Takže vo finále by to skončilo tak či tak, jak v tom filme Prerušená pieseň, ale toto už je hranica, ktorú si myslím, že Slováci už neprehryznú len tak, že povedia, no dobre, tak necháme. Toto už je veľký problém teraz, to, čo sa deje. Já bych ještě zapojil Miroslave, prosím tě, Miro, slyšíš, vidíš nás? Ty jsi byl dnes v Moskvě. Sledujem. Ty jsi byl dnes v Moskvě, je to Včera. Včera, áno, včera sme urobili tam výlet. Pan Harabin přednášku na nějaké univerzitě, máš z toho nějaké záběry, fotky, poznatky, vzpomínky, poděl se. Včera mal len stretnutie s nami v Slovenskom dome, ale tie aktivity v Rusku to mal mať dnes.
Čiže ja si pozriem telegramové kanály, správy, výstupy od neho a čo aké tieto podujatie, na akomto podujatí. Mal byť mať prednášku na nejakej právnickej fakulte nejakej Moskovskej univerzity. Na základe ich pozvania prišiel. No a včera to bolo neformálne stretnutie so Slovákmi, ktorí sú v Moskve a v okolí, v reštaurácii Slovenského domu. No, bolo to aj tu, myslím, teda v alternatíve to dávali, že kde bolo tak, lebo mi sa k tomu veľmi nevyjadroval, a keď tak len tak dávali nesľúco, že aha, Harabín išiel tam, to je zradca, a tak to oni to vedia. No. A ešte teraz je tam Harabín, alebo už prišiel naspäť? Teraz neviem, toto mi uniklo. Je útorok, takže teoreticky by mal ešte byť v Rusku. Neviem, aký má program presne. No dobre, tak z mojej strany by to boli, hádam, všetko také otázky, čo som potreboval. Aj ľudia si vezmú z toho nejaké, alebo dostali odpovede, ktoré potrebovali, čo sa týka príchodu, bývania, vybavovania dokladov. Ešte čo sa týka toho cestovného ruchu. Teraz je tam nejaký problém robiť nejaké zájazdy zo Slovenska napríklad do Ruska? Na ruské straně problémy nejsou žádné. Když sem přijede jakákoliv cestovní agentura, tak a má tady třeba zamluvené pobyt někde, hotely, v tom není vůbec žádný problém. Jediná věc, kterou je třeba vědět, ale s tím jsem se třeba setkal i ve Velké Británii, že průvodce musí být certifikovaný. Jo, nemůže prostě skupinu lidí vést člověk, který by na to neměl takzvaný papír od úřadu. Ať už je to místní nebo zahraniční, tak musí to prostě být člověk, který je pověřený tou agenturou a který má na to, já neříkám vzdělání, ale který má na to vyloženě nějaký doklad, aby mohl komunikovat s ruskými úřady v případě, že by se stalo cokoliv neočekávaného. Z ruské strany není problém. Když jsem ještě hovořil o té Velké Británii, tak tam si to tak hlídají, že když tam přijede z ciziny nějaký zájezd a budou mít průvodce, který u sebe nemá od britských úřadů povolení tam ty lidi vodit třeba po městě, ukazovat jim pamětihodnosti, tak ten člověk by mohl dostat pokutu a případně jít i na několik dní do vězení. Rusko si myslím, že v tom tolik přísné není, ale ty zahraniční cestovky musí mít prostě nějaké oficiální povolení a ten pracovník musí mít papíry, že může tady ty lidi vodit. To není žádné omezení, říkám, v Británii třeba je to ještě horší. Omezení se stala na základě nějakého rozhodnutí Evropské unie a je to čistě ze západní strany, takže jestliže existovaly nějaké cestovky, bylo jich několik, v Česku, na Slovensku a vozili sem lidi, tak teď už nesmí. Turisté sem samozřejmě jezdit mohou bez omezení, ale prostě na svý triko. No ja si pozriem, jak je to teraz. Miro se hlásí. Tomu môžem dodať, na nás nedávno prišli pozrieť slovenskí motorkári, ktorí boli pozvaní na oslavu 25. výročia a svojho bratského motorkárskeho klubu Harley Davidson, spomínam tu na svojom telegrame. Čiže títo 4 páni slovenskí si kúpili elektronické víza, čo je veľmi jednoduché. Kúpili si letenky cez juh, cez nejakú južnú krajinu, preleteli do Moskvy a potom si tam najali kamaráta z toho klubu a ten ich potom vozil a prišli aj k nám do ústavu na návštevu. Ja som im vybavoval vstup do areálu. Takže je to celkom jednoduché. Aj takýmto poloorganizovaným spôsobom, cez zakúpenie víz elektronickým spôsobom a nájdenie si nejakého kontaktu na ruskej strane, ktorý by pomáhal, bol sprievodca a podobne. Čiže nie je nutné byť v organizovanom skupinovom zájazde. No lebo to je taký priestor, alebo taká cesta, lebo
ľudia už boli dosť dlho takí odstrihnutí. Bolo by dobré také tie cestovné zájazdy, ja neviem, 7-dňové alebo tak robiť, aby tu ľudia to videli na vlastné oči, keď im tu bude západné médium niečo hovoriť, tak aby povedali, ale to takto není, ja som tam bol, ja som to videl. Ne? Tak jak teraz sme sa snažili, že spojiť televízia a rádio, aby sme vedeli ľuďom dávať informácie, tak toto by bola ďalšia taká cesta, aby vedeli na vlastné oči a povedali, áno, je to tak, ja som tam bol, to som videl, takže to, čo hovoria médiá, je klamstvo. Dobře, já děkuji Dušanovi za dnešní moderaci pořadu. Ďakujem. Byl bych velmi rád, když se na nás díváte a měli byste možnost buď si stáhnout do počítače, Dušan to má v telefonu a lepší je to mít v notebooku s webovou kamerou, aplikaci Yandexu, která se jmenuje Telemost, díky které nás teď vidíte, a já bych byl velmi rád, aby se do příštího vysílání nebo prostě do dalšího zase mohl zapojit někdo, kdo třeba žije na Slovensku nebo v Česku nebo v Austrálii. Já mám jednoho známého, který žije na jak se ten ostrov jmenuje pod Austrálií, teď si nespomenu. Tak aby se stal součástí našeho pořadu, mně by se velmi líbilo, kdyby mohl ten pan Harabín se někdy zúčastnit. Jestli je na něj nějaký kontakt, prosím tě, Miroslave. No ja nemám na neho. A vy máte? Dá sa to vybaviť, áno. Takže kdokoliv, kdo by mohl v našem pořadu se účastnit a říct něco zajímavého, tak bych byl velmi rád, abyste se připojili. Je to v Yandexu. Yandex to je velká mediální organizace ruská, něco jako třeba český Seznam.cz, ale asi 100krát větší. A tam si stáhnete aplikaci, myslím si, že s ní nejsou žádné problémy. Vy máte normálně aplikaci, kluci, staženou z internetu, z Google nebo kde? Tak to je lepšie, keď cez Yandex sa zaregistrujú v počítači, ktorý si vytvoria účet, a až potom aj prihlasovacie údaje, až potom nech si stiahnu aplikáciu. To sa dá priamo z tej stránky, tam dá odkaz, že možno stiahnuť do mobilu, nech si stiahnu, ale tú registráciu prvotnú, aby urobili v počítači. Ešte k ľuďom, ak by sa báli, že vystúpiť na kameru, tak je tam možnosť vypnúť kameru, že by len slovo bolo počuť. Hej, aby sa mohli len, by bolo počuť, čo ich zaujíma, čo sa chcú pýtať, alebo už priamo na YouTube kanále Československej televízie, alebo na programovom kanáli Národný hlas. No, v Čechách máme takové řešení, kdo se bojí, nesmí do lesa. Áno, ale vieš, za tie roky, čo sa tu už dialo, tí ľudia sú takí vystrašení, takže z jednej strany ich chápem, ale ten ich strach veľmi nepomáha. No. Ale je tam možnosť, že môžu aj takto s vypnutou kamerou, alebo stačiť na YouTube alebo na Telegrame tam písať, aké majú otázky, čo by ich zaujímalo. Aby sme vedeli potom do ďalšieho vysielania zase si pripraviť odpoveď, aby sme vedeli, čo sa pýtať, na akú tému debatovať. Dobře, takže ještě jednou pro naše diváky zaregistrovat se na Yandexu. Normálně vám to bude fungovat na Slovensku i v Čechách. Já vám děkuji za pozornost, děkuji za to, že se dnešního pořadu ujal Dušan. My se s ním uvidíme opět za týden a protože tu máme Miroslava, tak ještě prosím tě, Miro, o tebe závěrečné slovo. Ďakujem internetovým divákom za pozornosť a želám im všetko dobré z Ruska. Díky. Do svidania. Vážení posluchači, diváci v temnotě, Československá televize je naše světlo v noci. Srdce bijí silně pro pravdu a pro víru. V zákulisí se schovávají, ale my jsme tu s vámi.
Vážení poslucháči, počúvajte vysielač Národný hlas. Je tvrdá pravda, bez rukavičiek je zas. Naše zraky sú uprené na pozadie, kde sa skrýva politika, čo nás všetkých rozdeľuje. Poslucháči vysielač